Dobrý den, mé jméno je Nikol Kulová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Moje filozofie. Tento i další rozhovory se zajímavými lidmi a jejich životní příběhy naleznete na webu www.mojefilozofie.cz, dále na YouTube Moje filozofie, Facebooku i Instagramu. Podcasty jsou také dostupné na Spotify a Apple Podcast. A teď už pojďme na dnešní díl. Tak co jste si pro nás dneska připravil? No tak na dneska sme si pripravili, dá sa povedať, výber toho najlepšieho, čo som vlastne za posledných 20 rokov složil. A niekedy je ten koncert vybratý tak, že sú tam samé hity. Niekedy tam dávame aj také veci, ktoré sú vlastne nie tak známe, ale sú veľmi dobre koncertné, nám sa dobre hrajú, ľudia sa dobre bavia. Bude to taký výber toho najlepšieho. Čiže určite budú veci, ktoré ľudia poznajú, čiže Naše hriechy, Neľutujem, Zatancuj si so mnou. Ale takisto niektoré veci, ktoré ich dobre zabavia. Super. Vy jste tady zmínil, že zní spousta hitů a opravdu ty hity máte. Dokonce jsem si všimla, že na YouTube máte opravdu milionová zhlédnutí u některých písní. Jak se to vůbec stane, že nějaká píseň je opravdu hitem? Tak ja by som vám toto samozrejme rád zodpovedal, ak by som vedel, ako sa robia hity, ale každá tá skladba začína vždycky nejaký svoj nový príbeh. My do nej dáme všetko, vždycky to robíme najlepšie, ako sa dá, ale jednoducho niekedy to vyjde silnejšie, niekedy to není také silné. A s dostupom času nemôžem povedať, že by sme niekde urobili chybu, ale jednoducho je tam toľko faktorov, že by sme museli mať ako vešteckú gulu, že ako je naladená spoločnosť, či teraz sa im hodí takáto pesnička vážnejšia, smutnejšia, či zhábavnejšia, odľahčenejšia. Toto nikdy nebudeme vedieť. A chvála Bohu, že to nikdy nebudeme vedieť, preto o to viac si ceníme tie plody tej našej práce, keď sa to celé podarí. Samozřejmě, že když skládáte, tak chcete složit úspěšnou píseň, ale umíte odhadnout, která třeba písnička opravdu tím hitem bude? Nebo to je překvapení vždycky? Toto sa priznám, že pre mňa je to veľmi ťažko, lebo keď sa pozrieme na ten album z toho môjho hľadiska, tak ja ho niekedy pripravujem pol roka, rok priebežne. A ja už som tak strašne v tej téme, že na konci je dobre mať toho vydavateľa, ktorý si to vypočuje trošku menej zaujate, aj keď ma dobre poznačí, že vie, kde som uveriteľný, kde menej a tak. A že vyberie nakoniec on, lebo napríklad Zatancuj si so mnou, môj najväčší hit doteraz, bol z albumu 30 uvedený ako posledný single, čiže prednosť dostali iné 3 skladby. A to je vlastne zvláštne, lebo sme udali taký, že to bude taký rozlúčkový single z albumu BIM. Takže to je vždycky takové. Nikdy nevieme. Já jsem se dočetla, že vy jste vystudovaný inženýr. No. Jak se to stane, že se člověk od inženýra dostane ke zpěvákovi? Viete, jak sa to stane? Stane sa to tak, že ak máte radi hudbu a prídu v živote také momenty, kedy si to uvedomíte úplne, že toto by som chcel strašne robiť celý život, tak potom si tak študujete tú vysokú školu, ktorá s tým vôbec nesúvisí. A jednoducho, keď to skončíte, tak stále tam je tá láska k tej hudbe a človek by chcel robiť radšej toto. Tak ja som sa zamestnal v hudobninách ako predavač. Vyštudovaný inžinier čerstvý, mal by som úplne inde zaháňať prácu a som tam bol medzi tými nástrojmi a som že wow, že super, tu som tak dobre sa cítim. A tam som zložil naozaj aj pesničku Mandolína v tých hudobninách a vtedy zrovna išla do etéru pesnička Neľutujem a celé sa to nejak proste otočilo ten môj život. A som rád, vyštudoval som školu, ale robím hudbu. Ale prostě všechno tak, jak má. Tak mám, áno. Ano. Vy jste to už sám zmínil, že vaše písničky jsou hodně o příbězích, o životě, o vztazích. Kde vlastně pořád čerpáte tu inspiraci, o čem skládat písně? Je to život okolo nás. To je niekedy to situácia, ktorú si tak uvedomíte a vlastne zistíte, že tých situácií je viac. Napríklad skladba Drobnosti je presne o tom, že ona je postavená tak na hranu toho, čo je ešte romantika, čo je trošku také význanie a čo je taký, jak som to povedal, čo to je, taká úsmevná kritika nejaká voči tým našim polovičkám, že čakám ťa dlho, kým sa obliekáš a toto, ale keď prichádzaš, si taká nádherná a stálo to za to. Takže
Aj to život sám píše, no, tieto príbehy. Len my musíme ako umelci byť takí pozorní a my si všímame možno iné veci ako bežní ľudia v tom živote. Takže nie všetky, aj tie skladby musia byť moja osobná skúsenosť, ale to všetko, čo sa okolo mňa deje. Myslíte, že v tom hraje roli i třeba věk? Určite. Určite som si 100% tohto vedomý, lebo človek má úplne nejaké iné záujmy a úplne inak vidí svet, keď má 18, 19, 20, úplne iné veci ho zaujímajú. A niekedy sa zase pristihnem pri tej istej téme, ktorá predtým som si myslel, alebo bral som mu na ľahkú váhu a myslel som si, že je taká ničím zaujímavá a dneska sa k tomu vraciam aj k hudbe rôznej a zase tam nachádzam nové veci, nové poznania, nové uhly pohľadu, takže určite áno. Loni jsem tady shodou okolností dělala rozhovor s Janou Kiršner a ptala jsem se jí, jestli vidí nějaký rozdíl mezi českým a slovenským publikem. A ona řekla, že ano, že jí přijde, že s tím českým to má těžší, než si je tak jako naladí, že třeba neznají úplně ty texty a tak. Jak to vidíte vy? Poviem vám to inak. Podľa mňa to je tak, že nebudem ja hovoriť za Janu Kiršner, to sa nedá. Ona má svoju osobnú skúsenosť a ja tiež. Moja cesta je oveľa kratšia než Jankina. Ja som v Čechách možno 2-3 roky, trošku viac etablovaný a môžem povedať, že je cítiť, že české publikum nepozná všetky moje skladby, pretože pozná tie také najväčšie píky, ktoré v Čechách proste prerazili. A to je Zatancuj so mnou, Neľutuje mandolína, Naše hriechy, Spolu, Holubička. A potom je tam ešte ďalších x skladieb, ktoré Slováci veľmi dobre poznajú, pretože pri tom období, keď to vybuchlo okolo mňa a to Neľutujem a mandolína boli také najviac živé, tak album Mandolina ako taký mal veľký úspech a ľudia poznali aj tie skladby z albumu, čiže je to iné. Slováci poznajú viac tých skladieb, napriek tomu musím povedať, že české publikum je skvelé v tom, že aj keď zrovna niečo nepoznajú úplne, tak si to vedia užiť. Čiže neumím text, ale tančím. A to je super. A to je pre nás veľmi príjemné, lebo stále je tam nějaká dobrá reakcia. Já tu hrám velmi rád. Na závěr se vás zeptám, jestli byste mohl třeba říct nějakou myšlenku nebo nějaké moudro, které byste chtěl vzkázat lidem, třeba nad čím by se mohli zamyslet, nebo cokoliv, co vás napadne. Moudro. No, tak ja neviem, či ja som zrovna ten pravý na rozdávanie nejakých múdrych slov, ale treba ísť po pocite. Treba brať veci, ako prichádzajú. Niekedy to môže byť aj niečo nepríjemné. Treba sa z toho vybrečeť. Treba dať priechod tým emóciám. Nič netreba dusiť, treba všetko povedať. A potom sa nám trošku ľahšie žije na tom svete a potom si môžeme možno aj tú hudbu lepšie užívať. A ako treba si fakt vážiť to, čo máme, čo žijeme a nech nám to len dlho vydrží. Lebo máme sa tu fakt dobre. Takže by srdce mělo převažovat před mozkem? Niekedy áno. Někdy jo. Dobře. Děkuji moc. Ďakujem pekne. Tohle byl dnešní díl podcastu Moje filozofie. Pokud vás rozhovor zaujal, tak další zajímavé rozhovory naleznete na mém webu, Facebooku, Instagramu a YouTube. Všechny podcasty pak na Apple Podcast a Spotify. Nezapomeňte mne odebírat a brzy zase naslyšenou.